Der Quetschke? Prečo dávate, že padne, veď hovno padne. Jednotkári vyhrali, ďakujem jednotkárom. Gratulujem jednotkárom, toto bola najrýchlejšia stávka, toto bola najrýchlejšia stávka. Gratulujem jednotkárom, padne aspoň 1 euro padlo. No, to bolo veľmi rýchle. Pome, tie kvičky padli, padli tie kvičky. To by sme nevyhrali, keby nepadli tie kvičky. Ale padli tie kvičky, kurva. Počkaj, počíta sa nám aj toto? Teraz sa nám to nepočíta asi, hej? O! Obalôčky! 42 centov. Pome. O! To čo je? Dobrá víla, pome. Pome, dávaj rýchlo, ideme vyhrať turnaj. Vyhráme, ja budem dovtedy milionár už. Prečo len 4? Tie kvičky! Tie kvičky daj! Tie kvičky, obalôčky! Krasnota, obalôčky, čo si? Obalôčky, pome. Krásne. Frispiny a nič. O! Späť do práce! To čo? Späť do práce, musel ísť späť do práce. To čo je za automat? Späť do práce. Celkom padlo, celkom to sypalo. Tak pome. Pome tu, poďme to tu tiež vyskúšať, niečo tu padá. Prehra? A ešte jedna prehra. Nie, to mi nerob také. Dobre, ale padaj. Teraz ešte chceme viny. A teraz dve prehry. Dobre, teraz vin. Teraz prehry. Ešte jedna prehra. Dobre. Ešte dve prehry. O! Vin, dobre. Vin, dobre. Prehra, ďakujem za follow Adasegidna. Dobre, krásne. Nechávam, prečo zo seba robíš retarda, keď už tak prirodzene si priebaný na hlavu. Víš, ja som zabudol piť, ja som kokot. No, som retard. Priznávam, som retard, zabudol som piť za každý shot. Priznávam, som skurvený kokot, lebo nepil som za každý shot. No, pome. 84 centov. Takto sa mi to páči. 3 prehry v rade, 1 win. Tak vyrovnané je to. A teraz win. No aj 2 prehry ešte daj. Ešte prehra? Nie, to naopak máš robiť. Nevadí, nevadí. Win, teraz prehry, ešte 2. Ešte 1. Dobre, a teraz win. Tak 2 prehry ešte. Ešte. Dobre, a teraz win. Krásne, takto sa to robí, takto sa to má robiť. Dobre, dobre, takto sa mi to páči. Konečne ma tá hra chápe. No a ešte prehra. Dobre, a teraz win. Tak ešte prehry 2. Ešte. Dobre, a teraz win. Výborne! O, to čo? A preto študuje právo. To čo? A teraz win. Ďalší bonus, čo si? Tak ideme znova, ne? Ideme znova. Prediction. Padne aspoň 1 euro. Dám zase dvojminútovú stávku, môžete si staviť. Trošku budeme mať zdržanie so Survivorom, ale... Ja práve vyhrávam milióny. Máš radšej Zlatý Bažan alebo Radler? Ale Radler je nealko, nie? Radler. Troller Games Off. Ďakujem za follow. Ale keď mám piť borovičku alebo vodku s niečím zapíjať, tak jedine so Zlatým Bažantom. Chápeš, nech rýchlejšie zapíše. Takže tak, dávajte na nie, špinavci. Mali by ste si vsadiť na nie. No, 7000 na áno, 4000 na nie. Matis Clash Royale dal 6000. Matis, upozorňujem, že teraz pred chvíľkou mi padlo z týchto 10 spinov 4 eurá. Hej. Takže, no. A furt vyskakuje taká žena pri tých spinoch. Takže späť do práce. Späť do práce, kurva. No. Ťa s mobilom zaspiť. No.
Môžete si staviť ešte bodíky. Ešte máte čas si staviť bodíky. Ešte máte čas si staviť bodíky. 20 sekúnd. A ideme. Toto môžem vypnúť. Celkom dosť vás tu je ľudí. Pardon, ešte raz sa ospredňujem všetkých, čo čakajú na Survivora. Pôjdeme hneď, len vytočíme milióny, lebo niekto musí aj platiť to vojo, chápeš? To mesačne sa platí za vojo, no. Není zadarmo vojo, takže musíte pretrpieť aj takéto automaty pre všetkých, čo ste prišli tu na Survivora. Nie! Pomeň na to. Stávky boli uzavreté. Stávky sú uzavreté, hej? Pomeň na to. Ale toto už nie je ani sranda proste. Toto je proste teraz pochop ma, že ja som teraz počas streamu som išiel pod stôl, odpoju zapojil. Ja počas toho, jak išla úvodná obrazovka, mám to aj bráku. A dosť. No chápeš, proste, ja dneska normálne ešte naschoval som dneska ešte naschoval som, že počas streamu som odpojil a zapojil som kameru. Počas streamu odpojil som a zapojil som kameru. Počkaj, mám taký problém. A nejde to aj tak, mám problém. O, divaj sa. Ojojojojojoj, dneska bude ťažovný stream. Dneska bude bolestivý stream, mám taký pocit. A ja je teraz prostom mieste, že mi to udiera furt do zubu, keď hovorím. Takže je vysoká pravdepodobnosť, že dneska sa kusnem a budem tu pišťať. Je to presne, jak máš tie očné zuby ostré, tak presne tam ich to tak obchytkáva. Takže ja keď raz poviem nejaké slovo zle, tak sa kusnem a tu zvresknem a bude striekať krv! Bude striekať krv takto šali, bude striekať krv! Striekať krv! Čo si Kristina došla na stream po dvoch mesiacoch? Woo! Dobre. Však ja viem, Kristina, keď sem dojde, tak väčšinou tu je, že 4 sekundu a dneska tu je normálne až 2 minúty už. Ešte som jej dával tier 3 do životného suba, nie? Áno, doživotný tier 3 sub. Oplatilo sa. keď sa ma niekedy niekto spýta na najrozumnejší nápad v mojom živote, tak poviem, že to, že som dal Kristíne tirty do životného súba zadarmo. Ďakujem. Bol to výborný nápad, áno, viem, bol to najlepší nápad v mojom živote. Ďakujem. Nikdy som toho neľutoval, ani raz za môj život. Som toho neľutoval, nikdy.
Ďakujem za potlesk. Daj ho mne, ani hovno. Práve že najlepšie je dávať ho nikomu. Lebo nikomu zistil som, že nikomu nemôžem veriť. Iba sám sebe. Takže iba ja tu mám do životného ty suba. Nikomu sa nedá veriť. Lebo komu ho dám? Ten sa má tak potom prestane chodiť. Dobrý. No, vážený, videl som, že dneska akože Adam trénoval na spinoch, tak ako ja to nemôžem nechať len tak. A zajtra vás pozývam, vás všetkých pozývam. Vítajte na streame, ahojte, dobrý večer, krásny stredajší večer prajem všetkým prítomným, ktorí sa píši podívať na tento neskorý večerný stream. A rovno vás pozývam z úvodu meninový stream. A rovno vás pozývam na zajtrajší turnaj, 600-eurový turnaj. Už teraz vás pozývam na zajtrajší 600-eurový turnaj, ktorý nemôžete myslúť, 600-eurový turnaj. Zajtra sa hrá 600-eurový turnaj. Áno, je tam nadpise. A dneska bude taký tréning na 600-eurový turnaj, zajtrajší veľký turnaj, zajtrajší 600-eurový turnaj, zajtrajší, čau ty hovno, pozývam vás takto na 600-eurový, zajtra dojde na streama, 600-eurový turnaj, 600-eurový, ale preto treba trénovať aj pro taký rýchly tréning. Dneska bol neskoršie stream, lebo poviem vám presne, čo sa dneska dialo. A bude to drsnej. Ešte predtým, ako začneme spiny, poviem, aký som mal dneska deň, lebo každý sa ma to pýta, vidím v chate. Aký návrh, však hovor, povedz. Nemohol som sa dohoniť. Dohoniť som sa mohol. S tým som nemal problém ešte, našťastie. Ale mal som iné ťažoby dneska. Mal som dneska iné ťažoby. Dneska bol ťažobný deň. No, počúvaj si, na to si dáme takú hudbičku. Takú hororovú hudbičku až. Čau, Matis Clash Royale. Teraz sa dosrete. A ten Meďo ináč, dobre, že píšeš mi ten oný. Čakám, kým napíšeš ten návrh a úplne na to sereš. Nechceš vymeniť poradie programu? Nie, lebo je teraz turnaj. To čo aj nikoho nezaujímajú? Ajajajajajajajaj. No čo je s tou hudbou? Dneska, vlastne všetko to začalo už včera. Všetko začalo už včera, večer, keď mi zavolal jeden človek. Kto to bol? Zapýtaš, kto to bol? Kto mi to zavolal na môj telefón? Nebol to Romex. Bol to môj vlastný tatko. Áno, bol to môj vlastný tatko. Čo, Vývko, ty máš otca? Áno. Áno. Mám. A zavolal ma, že či nedojdem zajtra na návštevu. Lebo je celkom už na pokraji zrútenia. Prečo je na pokraji zrútenia, sa pýtaš? Pretože bol na operácii. Áno, bol na operácii a vrátil sa domov. A čoho operácii? Nie Cringe 88, nemáš pravdu. Bol na operácii toho najviac nechutného orgánu, aký si môžeš predstaviť v ľudskom tele, ktorý sa nachádza hneď po slezine. Je to srdco. Dojdem domov a je tam normálne môj vlastný otec s takouto jazvou cez celý hrudník. Už keď som to videl, mi došlo ťažko,
ale nejako som to, že musím to predýchať. A on vie, že mi takéto veci vadia, ale on ešte aj veľmi rád rozpráva. Takže hneď mi začal hovoriť, že ako bolo. A ja hneď, že nie. Naposledy mi o tomto hovoril minulý rok niekedy v maji, alebo tak, keď som bol doma a hovoril mi o tom, že máš na operáciu a hovoril mi, to som hovoril na streame, to som tedy skoro odpadol. To som takto sedel na stoličke a bol som toľko to o to, aby som odpadol, bo on asi 10 minút mi rozprával o tom, jak bol na vyšetrení a čistili mu tepny. Nie, že čistili, ale nejakú kameru mu strkali do tepny. Kameru dáku do tepny, alebo čo, ja neviem, proste hadičku cez celé telo potepne až do srdca. Pane Bože, to mi vtedy vyprával a ja som normálne iba tam sedel a snažil som sa neodpadnúť. Už som bol iba toľko to o to, aby som odpadol. A hovorili mi, že pôjde na operáciu, ale tu odložili kvôli týmto koronavírusom a takto, vieš. A išlo o to, že ma proste zacpať teda, keď tepny pri srdci. A teraz jediná možnosť, ako to vyriešiť, teraz ale akože sa radšej posať, ak ti je zle z takýchto vecí, jediná možnosť, ako je to vyriešiť túto situáciu, keď máš také zacpaté tepny, je... Choď už, blueberry si stále cvičiť. Jediná možnosť je rozrezať hrudník, jak v Surgeon simulátori. Rozrezať hrudník, jak v Surgeon simulátori, rozťahnuť tie rebrá. Prestrihnúť tepny, vyťahnuť srdco ven. Urobiť reznú ranu v nohe, vybrať odtiaľ kus tej tepny, čo tam je, a prišiť to k tomu srdcu. No, bypass, ale ja som nevedel, čo to je to bypass. A ani som nechcel vedieť. Ani som to nechcel vedieť, čo to je. Prepoha, mám studené ruky, aké som oni zle. Jak FPS bypass. Proste... Teraz má normálne rozrezané všetko a na nohe má také, proste také one, takú reznú dlhu. A chcel po mne, nech mu umiem chrbát, tak som umil som mu chrbát, lebo je taký trošku, že je ťažko sa akože celkom... Bolavý chrbát má, lebo proste... Že vraj, dofakaný, keď mu to rozťahovali, alebo čo. No a... Ja nemám vlagy. Tak som umýl chrbát a ešte som mu potom potieral detským olejom tú celú reznú ranu na celé nohe. A teraz ja, čo odpadávam z tepie na takéto veci, som mu tam oné natieral olejčekom celú tú, a to je až po celé nohe. Po celé nohe, od hora až po dole mať normálne takú čiaru rozrezanú. Takže tak no. To bolo dneska taký, no. Hej, taký lečekový, áno, sme to rovno využili. Citlivko, no som, no. Som a blbé je to ešte, akože ešte je blbé navyše to, že, no, presne čo idem povedať, čo David píše, blbé je to, že aj môj detko mal problém so srdcom, aj môj otec má problém so srdcom a aj mne nejak vynecháva srdco. Takže sú dve možnosti. Buď sa zabijem do 50-ky, alebo to risknem. No, môj detko umrel na infarkt. Môj otec už mal infarkt. Prežil. A teraz mal toto. A je to akože... Také blbé, že keď vieš, čo ťa čaká. Vášiska mi nevynichávajú. Takže tak no, akože je to celkom také, akože... Ale mi hovoril srandy, že jak sa zobudil po operácii, tak začal tam po všetkých hulákať, lebo si myslel, že ho uniesli. A mal taký pocit, že má reznú ránu pri obličkách.
a mal pocit, že ho uniesli a berú mu obličky. Tak po všetkých začal, tak tam po všetkých začal húhákať a nadávať im všetkým. Všetky začal nadávať a húčať po nich. Ale oni potom povedali, že to je normálne vraj. Že to je normálne vraj, po onej, keď máš nejaké one v sebe tie divné one uspávaky a čo. Že hovorili, že to zastáva. To je také srandy, no. Nič, no, ako... Ťažoby, no. Ťažobské. Akože... A ešte tak hovoril, že jak tam ležal na posteli a celý bol napíchaný, vieš, lebo to máš všade máš tie káble, vieš, meradlá, všetky tie prítucníky, vieš. Tak máš, a teraz ťažoba zase pôjde. Všade máš tie prítucníky, vieš, na meranie všetkého, teda, vieš, chápeš. Ale ešte mal... Pošli mi link na tú Subnautiku, lebo hovoria mi tu ľudia a je to, ja neverím tomu, lebo nikto mi nepošla link. No a jak mal všade tie prítucníky, tak mal ešte jeden, ale taký vážny prítucník a nielen, áno, aj hadičku. Tak, ale to nebol prítucník, to bola kanila. V hrdle. Hrdle. Však do krku proste, či proste cez, ježiš, fú, čak proste. Ja neviem takéto názvy, David. Však to, čo, ja neviem, čo je presne tá kanila, to ja si to predstavím ako dlhú ohybnú injekciu. To však dávajú, keď máš one na infúziách, keď si takto máš v ruke. No, on to mal v krku. We are looking for lead programmer to help them build tech for our next game in the Subnautica universe. Vieš čítať, ty idiot? To nehovorím tebe, Fusi, to hovorím ty debilom, čo mi furt píšu, že má byť tretia Subnautica. Kde tu vidíš, že má byť tretia Subnautica? Next game in Subnautica universe. To neznamená, že má byť ďalšia Subnautica. To môže byť aj rybársky simulátor. Iba to bude Subnautica universe. Dlhú hadica v bruchu. Neviem, David, proste v krku. A potom on hovoril, že si začal odpájať všetky tie hadičky, lebo mu to vadilo. A skoro si odpojil aj tu z krku. A sestrička mu hovorila, že keby to odpojil, tak že do 4 minút je mŕtvy. Lebo by začal strýkať krv všade. Tak dobrá návšteva, nie celkom. Celkom rád som, že som si toto vypočul. To som presne chcel počuť, tie takéto veci inak. Prvé, čo som mu povedal, že nič mi nehovor. A on že, ale, toto by som chcel povedať. Fakt, ty vole. Tuto ti Fifko písal, dobre. No tak to som zvedavý. Sa mi vysmiel určite. Ešte, že to nemám tak hlasno. OK, takže ďalší Romexov link nikdy neotváram. Už všetci budú vedieť, že Romexové linky sa neotvárajú. Čo som to chcel? Ja aj ten Gabšin TikTok. No ale počkaj, máme málo času a ja ešte potrebujem ten turnaj. Tréning na turnaj. Je to pripravené. Tréning na turnaj a poďme rýchlo už ten geodeš. No a začal som neskôr aj stream, lebo bol som v časovej tiesni a spal som iba 3 hodiny dneska. Nie, 4 možno aj. Či 3,5? 3,5. 3,5. Milo! Oh.
Okojde, nebol som tu od začiatku, si chorý. Okojde. Bude ta operovať nejaký drfifqo. Ďakujem, Milo, nerozprávajme sa už o tom, prosím. Prosím, už sa to nerozprávajme. Prosím, už sa to Ja nechcem byť v živote v nemocnici nikdy. Ideme na tiki, to ma najviac bavilo. Z tréning na zajtrajší turnaj. Ideme si to natrénovať, či naozaj tento automat dobre sype. Na zajtrajší turnaj je to 600-eurový turnaj, kde môžeš vyhrať 300 eur. A čo je dosť divné, že volíš 600 a vyhráš 300, akože. Už si bol, tak ja chcem byť znova. Gabča potom. Toto nemáme čas, máme 18 minút. Musíme zistiť, že... Lebo ten zajtrajší turnaj je taký, že tento je ako tento turnaj, kde 88 ľudí, je taký, že 3 prehry v rade je 35, 1 výhra v rade je 20 a zajtrajší bude taký, že tuším, že 3 výhry v rade treba, alebo 5 prehier, alebo ako. Kristian, choď už! Choď, si už celá izhet! Ty si pekne smart, keď nedostatok spánku zvyšuje riziko infarktu niekoľkonásobne. Choď do riti. A ja veľa spávam, teda... Nie veľa, ale aj lepšie, ak som spávaval. Ale dneska to nevyšlo, no. Chod do riti. Ja spávam viac, ako som spával kedysi. Veľa hajzláku? Ďakujem. Je čas vyťaziť. Veľmi rýchlo. 20 centové spiny, turbo a ideme. Ak sa čuduješ, prečo mám 100 eur, tak... Včera som z 20 dal 45 a po streame som len tak si zatočil trošku a padlo mi nejaký 30 eurový bonus, tak sa zadarilo. A potom som ešte všetky peniaze stavil na zápas dnešný, čo hral Liverpool a vyhral som aj to. A ešte som vložil 20 eur, lebo som myslel, že ešte mi nedodú naspäť tie penieži. Ale už sa vrátili, vidím, za ten zápas. Takže mám tam 100. Dobre, ale zoberie si, že 40 je mojich. 60 sa vydal za jeden deň odčera. Čo máš za to, že vydáš ten turnaj? No ak budem v top 10, tak mám 100 spinov, jak včera. Ako ja tom kserafat? Som nestihol pozrieť, lebo sme už ono, som zaplňal stream. Fúj, David, nie. Teraz sa pýtaš na názor na 12 minút, tak som to hovoril o videu isto. Poď bonus! Škoda. To čo to je ináč? Toto je nejaké... Toto je celé dobugovaná hra. Aha, čo robí? Čo je? Dobre celkom, nie? Máme efekty. Dobré efekty. Počka, zavolám Adamovi, sa mi nechce chodiť na stream, lebo to nesiniem ešte. Čo je? Nejde mi to vytočiť, aha. No? Koľka ty si v tom onom turnaji? Slabota 21 alebo tak. ČO?! Slabota, ale dneska som skončil 9 centov plus za všetky točky. Jaj, tak potom profi, dobre, ja ešte skúšam, ale som sa to spýtať, že ako si na to, no. Tak je dobre, tak je dobre. Tak užívaj si surový vora, len to som chcel iba tak, vieš. No, už toto, Vladimír má imunitu, získal imunitu. No, ďakujem. Nový. Slabko, 27. Že 27. Cerusky, 27. Tregy! 14 mesiacov, ďakujem. 27, taký slabko ten Adam. Tu ideme prekonať. Toto je tréning na zajtrajší turnaj. Však vidím, že sa buguje, to sú efekty. To sú efektíky, to je dobré.
Treba prekonať Adama, ktorý je na 27. priečke. To, čo spravil? To jak mohol to... To mám dobrú smolu. Mohli by sme ísť top 10, ako včera. Včera krásne... Aké sú na tom jackpoty? No ja som... Oh! Daily drop! O 13 minút končí. Niekomu tu dneska padne daily drop, chlapci. Niekomu tu dneska padne daily drop. Niekomu tu dneska padne. Zajtra hlúpa škola? Nehovor, že hlúpa škola, lebo ty budeš potom hlúpi. Dano, 9398. Dieli Kirok sa k Urban Reminder. Rozmýšľal som, že by som pridal novú odmenu na tento stream, a novú odmenu, keď chcete odmeny furt, že by som pridal novú odmenu za 222 222 bodíkov Urban hocikomu. Viem, že David bude nesúhlasiť, aj mi to jedno. Nie, David. Tvoje spána v kocke? Nie! Stihol som to vypnúť? Dneska to bolo moc okatej. Už keď som rozklikával ten link, tak mi to roplo. Už počas toho, jak som to načítavalo, už som si hovoril, že to bude isto hento. Čo to môže byť za video? Toto vyjadruje tvoje spáno v kocke. Máme bonusové spiny, tak rýchle. Dáme si to, čo dal Adam, z Cincerella. Včera ťa dostal, včera ma Adam dostal. To už nebude také ľahké so mnou. Ja už som sa naučil. Čím menej spím, tým viacej som obozretný. No poď ty špina! 10 free spinov, ešte rýchle. To je dobre celkom. Sa cítim, že normálne vydávam milióny. Také dobré spiny celkom, akože... Som ako celkom vyhral bonus. 240? Nie. Počkaj, máme ináč game slot vôbec? Spinning for the bonus! No jak sme na tom, poďme, máme 12 minút do konca. Tak rýchle. Poďme bonus. Spinning for the bonus. Daj ešte. A ešte jeden. Ohoho! Jedeme! 30. Tykytočenia, 30. 30. 30. 30. 30. Kus hovna. Šesť. Ale včera mi padlo 6 a padli dobré veci zase. Treba to odstrániť. Vidíš, meloniky. Nie, meloniky. Daj sa meloniky, ty hovno. Melóny. Melóny! Ty hovno! Čo? Tak, to má poser. Tak to boli najhoršie bonusové točenie, aké som videl za môj celý život. Tak, to bolo silné celkom, no. Force Laugin at you. Ogenkal sem si skús túlu skoro. No, len skoro, keď je pani lepšie bonusy, tak čo no? Jackpot 2! Ešte jeden jackpot. Oh. 9 minút do jackpotu, dva jackpoty by som sa dostal, keby daily jackpot je 6000 eur. Skoro jackpot, bohatí aj. 6 minút do daily jackpotu. Toto je, či 9. To normálne, to je čo? Do 9 minút celý deň nepadol. A teraz musí padnúť a padne mne.
padne mne. Keď padne ten jackpot, tak darujem dva suby do chatu. Dva suby darujem, celé dva suby darujem chatu. Tak tri. Dobre, 10 subov. 10 subov. Ak padne... 20. 20 subov, ak padne daily jackpot. 20 subov. 20 subov, ak padne daily jackpot. 20 subov dám, ak padne daily jackpot. 20 celých subov, 20. 20 subov. Pome. 20 subov. Tak 30 subov, dobre 30. 30 subov. 30 subov, ak pájde daily jackpot. Daily drop. 30 subov, 30 random subov do chatu. 30 vám tu na 30 subov. Len, tak 50. 50 subov. 50 subov vám dám, 50. 50 subov, ak pájde daily drop. 50 subov. To je moja posledná ponuka. To je moja posledná ponuka. 50 subov. Ver nebo nech být. 6600, áno. Zo 6600 nám dáš len 200. Dobre. Všetci v chate dostanú suba. Pájde daily drop, tak všetci v chate dostanú suba. Všetci, ktorí sú v chate, dostanú suba. Všetci. Všetci. A všetci, čo majú tier 1, dostanú tier 2. To sa nedá asi spraviť, že? To sa nedá spraviť. Ja dostanem čo? Ban. Tí, čo majú tier 3, sú, tí dostanú ban. Keď mám tier 1 polročný, tak zapotíš tier 2 polročný? No jasné. Tí, čo majú tier 3, tak tí majú fajku odo mňa. Alebo ban. Môžu si vybrať. Dobre, berem. Ešte, ale potrebujem ešte tie 3 jackpoty, prosím. 3 jackpoty. Čo, aký je čas? 53. Stíhame to? Ale nemôžem sa oné moc, akože... sa tu bavím, ale mám 7 minút do konca turnaja. Ty je to rýchlo, no? Všetci dostanú zuba, čo sú v chate. Všetci. No ale musíme zabrať trošku, lebo akože... čo je to zas? Však je tu Rubo! Nevidíš to, že je zaškrtnuté, ty chujo? Máme 7 minút. A ešte ide aj o daily drop celkom. Zase čekol iba jeden. Tu až 6 minút daily drop, moja... Urve! Urve! Dva jackpoty tam boli! Jeden jackpot! Jeden jackpot! Čak, same jackpotíky padajú, jackpotíky! Daj ho sem. Daj mi ho sem. Daj si jackpot. No, hneď aj to, čo by som robil. Ešte srednú školu pozrieme asi však. Zvíš stávku, na čo? Ten daily drop padá nezávisle od toho, akú stávku dávaš. Ten daily drop narasta podľa toho, koľko celý deň ľudia stávkujú. Asi tak to chápem. A je to nejaká malá časť do všetkých proste, že? Chápeš sa. A aký turnaj ide? Turnaj na Nikkei, zajtra sa na 600 eurový turnaj na Nikkei. Koľko, jak to vyzerá? Máme 6 minút, stíhame to? A ja som nejak pozadu, počúvaj sa. Adam 27. Máme 6 minút, tak to treba zabrať. Bonusy, daj ešte bonus, keby ešte také bonusko padne, ešte dneska boli iba jeden, dneska boli iba jeden bonusko. Jeden. Pani hovno. Jeden jackpot. On ešte stále nepadol, 5 minút, stále nepadol. Stále, what the fuck? To som ešte nevidel. V tomto, však jak včera, 100 free spinov. Prvých 10. Zajtra sú úplne iné ceny, zajtra je to veľké. 40 bonus. Daj se oný, daily drop. Jackpot. Počkaj, keď padne jackpot, tak nestíham už pretočiť 200 spinov, takže, ale tak radšej by bolo jackpot, jak. Stofri spinov zase, asi, že? Nejdem teraz pozerať klip, nemáme čas. Máme 4 minúty. Máme 4 minúty a ešte potrebujem... Ježiš, 70 spinov. Speedrun. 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 To máš 4 sekundy, každá sekunda je jeden spin.
Jeden jackpot, potrebujem 3 jackpoty. 3 jackpoty ale bonusy. Daj mi buď bonus, alebo jeden jackpot tam bol, videl som ho tam. Jeden jackpot. Keby padli 3! Jackpotíky, jackpotíky. Jackpotíky. No ale poďme rýchle, lebo nestíhame, fakt to nestíhame. Asi to je tak, keď píšeš, že ostávajú 3 minúty do jackpotu, tak asi nie, no. BONUS! Prosím, nedaj mi teraz 30, nedaj, teraz nechcem 30. Teraz nechcem 30, my nemáme čas. No rýchle! No, poj! Rýchle! Ježiši Kriste. Teraz musí padnúť bonus, keď sa ponáhlam. Nechcem. Zed si to. Nechaj si ten bonus. No, tak už daj na to, keď som všetko odstránil. No daj, ešte daj, ešte daj, ešte daj, ešte daj. No akože mohla viac padnúť z toho, keď som všetko odstránil. Pome! Ježiši Kriste, Pane Bože! 40 točiek za 2 minúty. To by som mohol stihnúť. To je 1 na 3 sekundy. No! Ešte je stále, teraz som pozeral, ale už sa nemôžem ani preklikávať. Už sa nemôžem vydržovať. Poď! Preklikol som sa. Poďme, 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 2 minúty račo, 2 minúty račo, 2 minúty račo, ale však poď! To je také pomalé. ...58, do faka, mi 2 minúty. 30 toček, 2 minúty. To je 1,4 sekundy, dobre som na tom. NEŽER TO FURT! Ježiši Kriste. No. Ale som celkom nízko, akože. Ježiši, nezdržu doma! Ty vole! Ser na to. Na urve. Ale som nízko celkom. Neviem koľko je 10, neviem koľko bodov je top 10, ale som celkom... Včera boli slabší ľudia v tom turnaji. No dobre, stíhame, stíhame, stíhame. Ale nevyzerá to s nami dobre. Umiestnením. Sedemnásty. A ešte aj padla výhra niekomu. Takže celkom akože dneska celkom preser. dneska to bolo akože dnešný tréning. Dopadol celkom akože nešťastne. Nešťastne. Nielen, že sme nevyhrali ani daily jackpot, ani turnaj, a ešte som aj minus 15 eur. Ale to nemôžeš tak brať. Keď bereš aj včerajšie točky a dnešné, tak som plus 10. A zajtra sa ukáže na turnaj. To dneska prehra, zajtra bude veľká výhra, tak ti poviem. Tak ide proste cyklus životný. Včera dobre, dneska zle, zajtra dobre. Na striedačku. Takže zajtra bude big win. Zajtra to cítim na big win. Zajtra budeme točiť Dynamite Ranchons. Debili hen. Toto sú všetci debili. Dúfam, že vydajú hovno. Ty vole, ale tak tesne si zober. Tak tesne to bolo dneska. Zajtra budeme točiť Dynamite Ranchons. Kde sme už točili 30 spinov, lebo Rus dával 30 eur donate. Že zatoč si 30 spinov. Takže to budem zajtra točiť.
A uvidíme, no. Tam sú ceny celkom zaujímavé. Idem si vyhoniť, počkaj. Idem si hneď si vyhoním, ale ešte si pozrieme túto turnaje. Takže, vážený, štvrtkový denný turnaj sa to volá. A prvé miesto, na ktoré my cielime, sú 300 eurové Infinity Spiny. Ale aj keby som top 10, tak som akože spokojný. Aj keby som top 60 sú odmeny, vieš. Chod do piči. Chod do piči. Chod do piči. To sa nedá obejde z toho, to nikto nikdy by nebežil. Jaj, boha. Jo. No. Počkaj, nový diel. Našli sme mobil. Ježiš, nie, už ser na to, prosím. Už ser na ten mobil. Fakt, už sa na to vyser. Už fakt na to, už ser na to už! Ja minulý diel nebudem púšťať ani na rekapituláciu. Celý diel bol o tom, že má reklama mobil. To je prvý káč, nepúšťam minulý diel na rekapituláciu. Krásne, Romex. Minulý diel bol celý reklama na mobil, že našli mobil a potom 2 minúty hovorili o tom, že čo obsahuje. Pome. 4 minútový diel! 4 minútová stredná škola, OK. Máš odpustené, Gabiko. Našli sme mobil. Super. A necháš si ho? Kéžby. Ale musím ho dát do ztráty a nálezy, takže... Kontroloval někdo z vás ty pánský záchody? Jo, byla jsem tam před chvílí. No tak to se někdo pořádně před chvíli vysral. Prosím vás, byste to někdo zkontroloval, protože tohle by probudilo i mrtvý. Ty vole, a to už kolko prešlo času od toho. Tam jaký musel být smrad, keď sa boskávali. Jo. Byl srát. Šipko byl srát. Nie to bol Borek. To bol tento. Nechtěla bych. Viktore, mohla bych tě prosím tě poprosit zkontrolovat tam ty záchody? Já musím zkontrolovat záchody na druhé straně. Jo, jasně. Chudák Viktor, no. To bylo. Díky. Jo, ten mě bude nesnášet. No jo, kamarádit s tebou není lehké. Ty... Prečo, sere má strašne ten Adam. Sere má strašne. Ja musím mu dať VIP len preto, aby tam dačo mal pri mene. Lebo furt mal dačo pri mene, nejaký oznak a teraz tam bez oznaku píš, jak degeš. Nedá sa kúkať na teba už v tom chate. Však 4-4 Adam, 4-4-4, furt mal nejaký oznak pri mene, celý čas, čo ho tu vidím. A teraz zrazu píše už 2 dní bez oznaku. To znamená je... Oči ma bolia. Však to je, keby si jedno zmenil farbu mena. No je. To je, keby teraz Davidovi zmizlo jedna ST, tak potom musím mu giftnúť toho suba, no. Ty pičo, tam něco chcplo, ne? Jo, bráško, a to bylo jenom mexické jídlo. To ještě nevíš, co se mnou dělá azijské. To jak se pěkně pochválil, ale Borek, ne? No, jsem mezi smetánkou. Borek. To je tvoje práce? No jasně, kvalita se pozná. Borek reklama!
Aspoň, že to máš 4 minúty. Zase som sa sem přisral, takže sorry, ale mám pro vás novinku. Kto si ešte... Super ináč tento text, nie? Povedzte vy. Dobre, nie? Akože také, že... Cením si ten nápis, čo tam je. Ja neviem, fakt. Ja už neviem. Nevšiml, tak tady princezna pro vás vytvořila další... Čo si ma... Nepovedal by si mi, čo mám výnimočne, keď si kúpim suba? No, budeš výnimočný. Benefity kúpenia suba. Fifko reklama. Ak si kúpiš suba, môžeš používať takéto emoty. Dívaj sa FIVD alebo FIVYAM, ale môžeš mať aj polievkin emot FIVP a dokonca môžeš mať aj emot polievkin FIVS. Či počka, nie. FIVKS. Nie. FIVG. A ešte môžeš mať aj FIV... Jak to je? P GANG. Vlastne to je na 7 TV. A môžeš mať ešte emot FIVO. A ešte môžeš mať emot FIV LENY. A ešte môžeš mať emot FIV HI. A ešte môžeš mať emot FIV LOVE. A to všetko iba za 4 eurá. Keď si kúpiš polročného suba, iba za 3,40 mesačne. Iba za 3,40 mesačne. A môžeš spraviť ešte aj toto. Dobre, celkom. Môžeš spraviť aj toto. Toto môžeš spraviť. A ešte máš aj bez reklám streamy, lebo ináč strašne veľa reklám dáva Twitch. A ešte, keď napíšem toto do chatu, tak teraz by si mohol písať do chatu. Ale keďže nemáš suba, tak nemôžeš. Nemôžeš. Nemôžeš napísať do chatu. Nemôžeš. Skús to. A? Nepočujem. Nepočujem. Nepíšeš, lebo nemáš suba. Iba za 3,40 mesačne, keď kúpiš polročného dopredu. A ešte máš oznak pri mene. ...další merchové věci, a to jsou sešity. Já teda sešity moc nepoužívám, protože v případě jenom se s tím prostě vytřu prdel, znáte mě. Ale já vím, že vy určitě tyto sešity využijete líp než já. Klasika Borek Gabča. Pak tu máme propisky. Gabča tu má oblíbenou větu jebeti. A moje srdcovka jdu do Lidlu, vole. Pak tu máme samolepky, můžeš si to klidně nalepit na prdel, na čelo, to je tvoje věc, fantazím se meze nekladou. Nemohli jste někoho jiného vymyslet na reklamu? To se fakt jde jinak spravit toto prostě, že dačo si bude zapisovat v tom kine a bude tam taký záber, celose záber na to krásné pero. A hore bude, že Gabriela98.com. Můžete využít výhodný balíček, tričko, sešit, samolepka, propiska, za mě super. Černá, protože černá je dobrá. Správně je to, ale modrá je dobrá. Ježišmarja, aby ses neposrala, no. Každopádně, nabij, nakupu a měj se, čau! Tak co? No, a stát na škole má už iba jednu minutu. Pekné pero. Ja som si, však minulé sme si to pozerali už a pekné pera sú tam. No škoda, že si trička nemá tie veľké, no. Jak ste vyriešili tie záchody? Nijak. To kde je zase? To kde je? To je tvoje práce? No jasne. Kvalita sa pozná. A zrazu sú v škole? Však ja viem, že v škole, ale čo to je zase za skok? Dovi. Mí se, čau! Tak co? Jak ste vyřešili tie záchody? Nijak. Ta jedna kabinka, kde byl Borek, je mimo provoz. Fakt? Se divím, že nejsou všechny kabinky mimo provoz. Hej, máš pro mě ten popcorn? Ne, nemám, Mariánku. Neměla jsem poslední směnu. Co? Zjáš prd?
jsem přišel do školy. Ta vala. Pan Mariánek, no konečně vás tu mám. Když už jste tady, tak vás rovnou... Kdo je Pečová? To v životě nepočul, to jméno. Jak popcorn škola, však z kina má donést. Zadarmenko. Zkouším, chybí vám známka. Hele, co Ondra? No konečně! Já ti udělal maturitu? Jo, prej maturitu udělal. Takže ti napsal. Kéž by mi napsal. Ne, mamka ho potkala v metru a prostě se ho zeptala. No a on jí to řekl. Tvojí mámě to řekne, ale tobě to nenapíše? Divný. Jo. Tak ty vole, tak to byl zas parádný díl. To byl super díl. Tak to jsem si užil. To bylo super. Wow! Dobrý díl 124. Dobré celkom. Ne? Dobrý dílik. Toto nehovorí po každom. Boli tu už díly, kedy na konci som bol nasratý, že skončil, lebo som sa tešil, čo bude na budúce. Teraz sú díly posledných 5. Úplne stračiek, kde sa tam nič nedie. Nič. Rozmočený? Nebude. Jak rozmočený. Ale vieš čo, toto bolo aj otrasť. Tam aj like nedám. Nič, ani like, ani nič nedostane. Samolepku si nalepím na prdel. Otras. Otrasný diel. Aký bol diel otrasný? Úplne o ničom. Polka bol 4 minútový, polka bola reklama na merch a prvá minúta bola o hajzloch znova, čo sa riešilo už 3 party dozadu. A posledná minúta bola o tom, že Mariánek došiel do školy pre popcorn, ktorý mi nedoniesla, išiel odpovedať a to je celé. A potom, že polevkina mama stretla v obchode Ondru a povedala jej, že zmaturoval. Ale vraj ďalšie video to odčiní. Čo si prasknú uvnitř, lebo si zacpú anál, ale kvôli nálepke, tak to by som aj ja tak chcel zomrieť. Vraj toto také videjko na honenie. Jen vážni zájemci, podávame koťata kurilských bobtailu z PP, čo si aj z PP. To čo? To čo? To bolo najlepšie video, aké som videl. Ja som sa nevšimal tie obrázky. Taká pekná bola tá hlavá časť videa. Mám už šejky, mám už hotové šejky! Stávaj! Dobre budíky má, nie je ten iPhone celkom. Povedz ty. No, ježiši Kristi, ja som si celé videjko ináč, to som nepovedal, ale celé videjko som si predstavoval seba miesta tej mačky inak.
to bolo vidno na tebe. No. Ja neviem, aké mačky tam boli v tom videu, inak vôbec neviem. No, konečne máme za sebou všetky povinnosti. Idem sa ešte pochváliť Adamovi. Idem sa pochváliť. Bože, ty tupec, tupý, dementný, fakt, ty vole, hovorí do kamery, ale nepovie jej to priamo do očí. Tak ty si tupý, jak tupec. Ty si tupý, jak tupec. Tupý, jak tupec. Povedz jej to do očí, TVV. Povedz jej to do očí. Však povedz jej to do očí. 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 Čo je s tým? No. A koľko má Dávid? Nedal? Isto a málo. Čauky, mňauky, šťanky, sranky. Dobre. Čo si? Ha! To je aký kúd, asi takéto meno na Falgusoch. Sto percent cuk, to ti nikto ti neverí. Verí tu niekto Davidovi, že si to sám nedal ten cuk, lebo on vie meniť ináč percentá cukové. Ja mu to neverím. A sa tvári prekvapenie. Neverím. Neverím podvodníkom. Minulo som mal viac percent ako on a mi to zmenil, aby som mal menej. Ja som nebinárna transka. Ukradol topcuk, cheater posraný. Posraný. No, dneska by som chcel dať veľmi 69%. Síce spal som iba 3 hodiny. Ale... Mohlo by mi to ísť tiež dobre, aj keď som málo spal. Nie? No, idem si lahnúť. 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 Vysvetlí mi čokoláda jednu vec. Prečo? Máš takúto posteľ veľkú, keď si takáto malička. Nie som. To čo znamená tú otázku? Vás som sa nič nepýtal. Vás som sa vôbec nič nepýtal. Ja neviem, kde ste počuli, že sa vás niečo pýtam. Milujeme veľké veci. Jaj. Jaj. No vidíš. A prečo koľa sa ťa pýta normálnu otázku a musia sa proste tí moji módi hneď ozývať. Keď nikto sa ich aj nepýtal. Chápeš to? Nikto. Ja som sa nepýtal na nikoho vyjadrenie.
Chápeme sa. Ideme na to. Prvý pokus býva najlepší. Teraz prejdem ten level. Dívaj sa. Koda, ale dobrý pokus, nie? Taký úvodný. Môžem sa vyjadriť, ale potom aj ja sa môžem vyjadriť k tomu, že ty sa vyjadruješ. Taký frišky, taký nakopávací. Sajdak. Šlodí čokoláda, poznám sajdaka. To ma vždy poteší, keď aj taký kidi ako čokoláda poznajú sajdaka. Ahojky, v čom sa hrá zajtra turnaj? V Nike. Nezapájajte sa, čím menej ľudí sa zapojí, tým väčšia šanca je pre mňa na výhru. Tak lebo ja už budem veľká. Lebo už Kristýna napríklad nepoznala Pokémonov, tak som bol v tom, že proste už to obišlo týchto mladých. No, čokoláda nebude veľká, asi nikdy, to je pravda inak. Čo, na Nike nič. Žiadny turnaj není. Nič. Žiadny turnaj vlastne na Nike není. Kristýna vôbec nevedela. Kristýnu som musel učiť, čo je Pikachu. Chápeš? Čau, Trollmar. Dobrý deň. Katakuna Katokejtici. Slovákia. A USA. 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 Woo! Počkaj. Iba trošku dneska krváca. Nie, mne krváca občas z huby. Lebo vieš, tebe sa furt tvorí krv a niektorí ľudia chodia darovať a sa im potom, vieš, dorobí. Ale ja nechodím, takže mi musí vytekať cez hubu von občas. Tak ženy to majú poriešené jednoducho, vieš, ale ja to takto mám, teda, vieš. Keď mám prebytočné množstvo krvi, tak mi to ide cez hubu von, proste. Občas sa mi tak vyplaví. Hello, can you say hello for my friend Nick Gur? My friend Czech Republic. Czech Republic, dobrý deň, Czech Republic. Čakaj, ale to môže aj po česky, aj po slovensky hovoriť, rozumie tomu. Nechápeš? Počúvaj ma sem, kam zmizla tá správa? Kde zmizla tá správa? Krámice z hubu, no. Prečo mi zmizla tá správa? Jaj, čau Trollmar, čo som zdravil som už, čau Trollmar, ale... Kam zmizla tá správa od Katakakuna? Ide mi chat. Nejde mi do faka. Nejde mi chat. Kruci.
Fifko má malý pipko. Connecting to chat do fuck, nejde mi chat. Idem do Katovic, tak som natečený. Ooo! Aj z holčinu, to čo? To čo? Tak to práve príjemný pobyt, Trollmar, príjemný zážitok. Potom dojdi povedať, že ako bolo. To ma zaujíma celkom. Aj nejaké fotky môžeš pofotiť. Rád si pozriem. Nech sa máte fajn, hlavne. Nech to stojí za to, keď si natešený, lebo je najhoršie, čo môže byť, keď si natešený a potom nakoniec zistíš, že to záveru celé. Pofotím, poposielam. Jo! Pekný výlet prajem. A vyspí sa dobre však. Vyspí sa dobre však predtým. Nie je, že 3 hodiny spánku. Lodin to chat. Dal si ho čosi. Aké boj 3 hodiny? To neviem. Neviem. Aby si... A tam asi ťažko asi zaspíš na akcii, no. Tak... Neviem. Boha, jak to hrám? Ten prvý pokus bol dobrý a potom už hovná. Potrebujem pobaliť a potom idem spať. Fajno. Kedy sa stáva? Teraz sa mi nebude chcieť spať to čo? Svagroute. Idem k vám obvodnú streamerovi z Šarafatovi, lebo ti mu iba kradneš content. Jak? Všetko čo hrá že ti? Jaj. No a zajtra pozeráme Survivors. Zajtra pozeráme Survivors inak. Survivors. Stáva sa, keď sa zabudím, tak to potom pohoda. Pohoda. Ináč pozdrav som z toho typka z Geodešu, čo tu bol včera. Počkaj. Pozeral som si kanál toho typka, čo tu bol, najlepší Slovák z Geodešu, najlepší Čechoslovák dokonca, najlepší hráč, CZSK hráč z Geodešu tu bol včera, aj to Slovák. A on má veľa demonov prejdených, ale je taký celkom tiež taký, že na krmalové levely. Hral aj Heartbeat, hral aj Falling Up, no takéto, vieš, krmalové levely hral celkom. A nie Brutal Sword, zabudol som, jak sa volá. Dal oného Tartarusa. Tartarus. Poltergeist. Dal ho ešte, keď bol top prvý démon. Brcva. Odkaz z domu o 10.11. Tak to potom sa nemôže stávať, keď sa zabudíš. Link na hento video, kde má tú fajnú reakciu. Však daj mu onej follow. Však jak píše oný, Peďo, Poltergeist. A on má normálne... Tu je aj vidno inak. No nie, nie. Prvú polku levela sa nám vypráva s Dakim, ani nepozerá ináč na hru. To nie
není dovolené, ak si gej, alebo žena. Niečo o gejoch tam hovorí, ale... Ja som si povedal prvý pohľad, že vypadá jak meteoroid. Hej, či sa sme pozerali? Úplne taký unúdený vyzerá byť pri tom leveli, ty vole, a ja by som mal normálne, že tep 150. No a... no tu je však, to je jeho kanál. Tartarus, toto je ona. Tam zhúkol, dobre. Taká škoda, že tu nie je kamera ani tepomer v tomto, inak to je najväčšia škoda, že tu nie je tepomer ani kamera. Tam začala hľúkať a potom tam došla mama, že koľko pokusov, čo? A tak úplne taká... čo? Dobre, nie? Koľko pokusov bolo? Aký videoklip, proste včera zistíme, včera mi sem dojde týpek, počúvaj Rustem, včera mi sem dojde týpek a zrazu zistíme, že to je najlepší Slovák na geodeši a dokonca prekonal aj Češka, čo dlhé roky boli Češi najlepší v geodeši a on prekonal aj Čechov, teda máme najlepšieho hráča CZSK a je to, on proste hral, to je týpek, čo... Proste je z geodešie zrobený top 150 demon list. Je proste list 150 top demonov. A on si povedal, že ide dať nejakého toho z toho listu a dal rovno, že toho prvého. Rovno, že toho prvého išiel. Hral to 582 dní, 268 tisíc pokusov. A no, proste takto no. A však Pakyho poznám už dlho. It's done! It's fucking done! Daniel, odpadneš. Starý papus? 280 tisíc ty možno. Pozor, Daniel, odpadneš. Dáš to medzi nejaké takové? Čo? Že byť matka takého retarda, ty si dement? Ja by som chcel mať decko, top hráča CZSK, geodešu. Čo? Rus, povedz mi, čo tvoje deti zvládli?
čo tvoje deti zvládli? Sú top hráči Geodešu CZSK? Povedz ty, Rust. HĘ? Počkaj, čo to máme za video? To čo je nalepený na zem, alebo čo? To čo je? Čo je? Ja som bol top 2 v hre, spätne to bola sprostosť? Jak? Si hovoril, že si vďaka tomu aj mal zážitky dáke, aj že fajno bolo. Takže nehovor vôbec, že spätne, že to bolo zahodených pár rokov. Kým ťa to vtedy bavilo a boli srandy, tak to nebolo zahodených pár rokov. A to, že tento typek hral 2 roky jeden level, to nie sú zahodené 2 roky, on je teraz legenda. Legenda. 2 roky to hral, má teraz 16 rokov. 7 minút beží hra? Aha. Regenda. No, a ja za zabíjam dlhé hodiny levelmi a nie som ani zďaleka ani top 1000. Nech si užije ten karpány turnál, čo ho bude strať o 30-ky. Ty vole, Rusty. Všetci mu proste dopravujú tlieskajú a potom dojde Rust a napíše toto. No mne je zle. Tak ale to David, to proste po 30-ke už ide do hoven. Po 30-ke to už ide všetko do hoven. Všetko už ide do hoven. Nie je tu. Teda aspoň nevidel som ho to dneska. Včera tu bol. Nevidím ho ani v chate. Je do postele? Nega. Mám ešte pred sebou 4 roky života. Mám pred sebou posledné 4 roky života. Potom už aj budem mať 30. Sa pripravte. Pripravte sa. Ježiš Kriste. Ja som sedel pri kompe, takže trošku vytočený do strany a vyložené nohy. Takže sa budeme mať nejaké pokračovanie, nie? Dneska mám každý druhý týždeň sekundé v krku. Každého to čaká, takéto ťažoby, starecké. Každé, a potom budem mať infarkt, no, vidíš. Dám 30 rokov a potom budem mať infarkt. To jak si sedel? Vyložené nohy a vytočený do strany. Necháte ma už hrať? Čo s tým videom furt? Už je? Čo ti to robí s tým falgusmi? Čo je toto? To čo bolo? No, musím dať borba do svojej 30-ky, lebo potom už si budem hovoriť, že zomrem.
Čeká, mám stávku do 2025, to budem, to akorát stíham. To akorát, bože, my sme to naplánovali úplne geniálne. Do konca 2025 mám prejsť Bloodbath a to je čestne pred mojou 30-kou. To je, jaké smart. Jaké smart. Po 30-ke už to nemá zmysel skúšať. Aj keď, však Erik má koľko roky, on má už až 40, nie? Nie, on má tak 35, by som typol. Ale on má tiež diecko a hráva Geodes. EVV. Má 35? To jak som typol. EVV. Slavku trhol si, ja poznám tie levely. To čo som spravil? O ma decko? Ja občas zapnem nejakého videa a dačo o decku tam bolo spomenuté. Štyridsať petíc pokusov tento level? Už sa necítim ako úplný nubko. To ja sa bojím otvoriť to video. To napríklad u Fusiho vieš, že každé video je iné, jak čo píše. Pačke, že vás vyrušujem, môžem sa vás spýtať jednu otázku? Samozrejme, jasné, že v pohode. Čo si myslíte o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? V našej krajine si myslím, že je to dosť akože na piču. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo aj tí kokoti, čo to akože nám vládnu, tak sú čistí kokoti, ja sa na to nemôžem pozerať, lebo to vyjebaní úplní kokoti. A celkovo, keď sa na to pozriem z tej druhej strany, tak sú to naozaj kokoti. To sa nedá inakšie povedať, iba kokoti. Takže podľa vás všetko tuto je úplne na piču, smeruje to do sračiek? Smeruje to podľa mňa do riadnej piči, ale zase z druhej strany, keď sa na to pozriem, tak kokoti sú na celom svete, rozumiete ma. Pojebané je to tu na kokot, nechcem tu žiť ani za tú piču. A vidíte nejaké skurvené riešenie? Odjebať sa stade to. Úplne odtiaľ to, strašne rýchlo sa odjebať. Dobre, ja vám ďakujem za rozhovor. Také nadčasové video, z roku 2012. Si ho môžeš hocikedy zapnúť a vždy bude pravdivé. Ty vole. Ja osem on nedal, ale dal som Pobos a Black Blizzard, tak to si dement. To keď si dal hentie dva, tak toto máš chuťovečku. Pred spaním. Čo toto je akože? Fakt, ten prvý pokus bol najlepší. Na obed meso z rýžu, nie z rýžu, so zemiakmi. So zemiakmi, ale nebol to normálny, že šnicel obalovaný. Také meso s takou šťavičkou a ešte kúsok zemiačky. Má veľkú ric. Pome už rade. Boa. Thank you.
Skoro som klikol jak idiot. Aký teraz mám? Bobby Boy Sandberry. Idiot. Juraj is my fanboy. Juraj. Chod do piči, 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 Juraj. Mám ťa úplne piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Mám ťa piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Piči, chod do piči, Juraj. Chod do piči, Juraj. Sa je dá hrať ten tak. Juraj, zamyslí sa nad sebou. Zamyslí sa, Juraj, nad sebou. Ešte raz skapem hentam a dám vás praktis. Ty vole, ale toto čo je za dementnú smrť? Táto myška dúfam, že dlho. Sa mi nechce znova chodiť do Alzy, že som ďalšiu rozbil. Ja nemám bazilisk, mám ten hund. Si pamätáš, že som písal komentár? To bolo také dávno už. Úvod do kvantovej fyziky. 2,5 hodinové video. Lomeno d lambda lomeno df. Vieš, že to je sila, keď má typek 3 tabule. A ešte za tým je ďalšia. 4 tabule. Chod do piči.
Ty vole, ale... Ale vy ste, normálne by som to neotvoril, keby tu nepíšu ešte brasok a fusí, že kekvo. Ja že niečo dobre posiela. A furt dávaj iný link, no aj ten link, ja nemám šancu proti tomu. Jaj. To sa nedá. V tom, čo dávajú furt, je nejaké C na konci, sa mi zdá. V tomto je nejaký Y, to je úplne nejaký iný link. Smevi, tak nie. Mne stačí takto, jak to mám. To by som nezvládol tak hrať. To by som nezvládol. A dosť. A dosť. A dosť. Stačilo. Stačilo. Skúsime. Posielal ti to Clash Royale? Áno. Áno. Trošku dopredu, nech máme celé... Oh God! Neznáš tam editor. Čau, Valata. Toto je, ten žltý musím dostať do ruky. Tam musím... Ide 45, stále stávaš skorej. Exploduje. Dobrú noc. Také už dorite s tými linkami dementnými. Tam musím ísť nižšie. No.
no. To inak nedám, ide nižšie a auto pôjde. Tak, krásne. Boha, že by to nepadlo skorej. Fú. Toto. Chod do piči. Ty debil, obidve sú. Teraz sa smejím, ale ešte raz to spravte a budem banovať všetkých. Na stranou. Ježiši Kriste, však ale kľud. Dám, keď dám 39 až 100, tak potom môžem ísť od 0 po 100. Nie, ja som povedal, keď dám 50 až 100, tak pôjdem, až potom pôjdem od 0. Ježiši Kriste, takto vchádza do portálu, tak to je ako sila. Proste ja budem skapiť na oddychových častiach, už to vidím. Čaká na kľud tam s tou onou. Ja to už chápem, tam je to úplne jednoduché, tam stačí ísť, buchnúť sa o spodok, držať rovinu, jemnočuk trošku dopredu, padnúť dole a potom iba taký jeden ťuk spraviť, to je tak celé, tam robíš furt to isté. Iba taký jeden slabý ťuk a tak chápeš ma, že to je ľahké. Iba ja som to hral ako idiot teraz, to je easy, aha. No, tak až teraz. Takže tam nie je niečo dostať, lebo tam vždy iba raz si priťukneš. Tam ťukáš, iba raz tak priťukneš a ideš ďalej. Jednoduché. Keď ideš to šipko, keď ideš od toho spodného hore, tak sa necháš vyhodiť a potom iba taký, jeden taký, iba taký ten šťuch, urobíš tak maličky, aby vošiel nízko do toho portálu. Tu čiže iba tak jemne nepreženieš to a potom už ideš normálne cez orb. Jednoduché. To je tak jednoduché. Hovorím, jednoduché. No, tak ako nemôže byť taký slabý ten ťuk tu zase až, no. Ty vole, no. Ale... Toto neviem, čo k tomu povedať. Mojho bratranca, najťa geometri, jak, nechápem jak. Biológii. To čo bolo? Oh, God.
Čo je to? Ale však tu iba taký maličký ťuk. Oh. Dneska, keď nedám 39 a 69, tak nehrám. Od nuly. Lenka vypadla, nie. Demon ruletu nie. Tak to neviem hrať. Dobre. Easy demonama? Čiže gadné modula, tá sa raz so všetkými, nie? Pobalené? Šikovno! To sa ja pospíš, dobre. No to na ako dlho ideš? Demon ruleta? To nebolo tak, že z každej... Že je proste... Nie, točila sa taká vec, že... nejakých 100 levelov si mali po sebe a stále boli ťažšie, alebo jak to bolo, nejak tak, nie? Alebo z každého obťažnosti máš proste nejakú jednu obťažnosť, alebo tak, nejak to bolo. Z každej obťažnosti ti dá jeden random... Také za čo, nie? Poňok sa vraciame. To fajno! Nie, jeden level a tam musíš dať... Ej, aj tak! Ja som si pomýlil s niečím iným. Ale je aj taká isto, že z každej obťažnosti. Táto hovadina, hej, že... Sa mi zdalo, že niečo posto, že ideš levely... A furt sa posúvaš po 1%, jak degeš. No, to robiť nebudem. Čo si? Ožupalo? Došiel čo? Ožupalo? To ešte by som mohol ako nejako dotrénovať. Čo si distančné? Stále ma takto distančné?
sociál správa po skoro roku. Uožupavo. Posledný týždeň. Demon Ruleta je sračka, to radšej budem trénovať takúto, takýto grc. Našiel som na strednú školu, tak som mal, neviem, čo chceš povedať. Toto chcem sa naučiť. Toto je cieľ dnešný. Som išiel na strednú a nebol som zvyknutý, tak som mal... Ja tak! No, však na strednú sa nič nerobí. Či ako? Hola so estas. Como? Como homo? Čau všichni. Toto chcem dávať na 100%. Toto je dnešný cieľ, Co hráš? Geometry Dash. GD. Nie. Dobre, skúsme. Čo si, to je Veronika Veri? To je Veronika Veri, sa už vlátil do Survivors. Dobrý večer. Toto nechápem, prečo sa deje. Toto by som chcel pochopiť iba. Dobrú noc, pekný, ďakujem a tebe pekný výletík. Doby, tak potom pondelok. Ako ti to ide, tak pomaličky. Pomaly, ale isto. Ja to nechápem, toto, čo tu mám robiť inak. Keby iba pochopím, čo tu mám robiť inak, aby sa toto nestalo. Neviem, teraz som skúšal to pustiť, že či to sa to zmení, ale však logicky, keď tuto hitneš, tak ideš opačnou gravitáciou sem. Tak tuto možno iba tak jemnočuk spraviť, možno tuto asi. Jemnočuk. A on sa dostane potom tým pádom hore. Nie, práve že
nefunguje to vždy London CZ. A počka, Partes! Aký som mal včera deň. Áno, to presne som sa pýtal. Som do 6 v práci, potom som šiel spať o 3:30 po obied som vstal, pozeral id videa a o 9:15 večer som šiel na nočňu. D, inak si a filikopter fifi. Čo si filikopter, parteskopter, čo si? Aký som mal včera deň? Celkom fajný bol, do 6 v práci. Bol som do 6 v práci, potom som šiel spať a o 3:30 po obiede som vstal, pozeral id videa a o 9:15 som šiel na nočnú, čo si? Teraz na nočnej, tak to zdravím a ďakujem. Ďakujem. Čau Diana. JKKSKSK. A ty sa pochvál, ale ty sa pochvál. Ty sa pochvál, jak sa máš. Zdravím Marek. London CZ nefunguje to. Tu keď to podržím, tak niekedy to vyjde a niekedy ma buchne dole. Neviem, jak, čo mám spraviť inak. Či to mám držať moc, či to moc nízko s tom, alebo vysoko mám ísť, alebo neskôr, skôr. Medi hovorí, že neskôr to stlač. Možno to ešte. To ešte, možno že neskôr. Co najpozdejíš? No, len také to je, no vieš. Ťažoba. Na chirurgiu. Sa lepší stav? Jaj? Snáď to bude dobré už. Joj! 68, ale dal som o 39,68. Môžeme ísť na to, nie? Pomaly už. Konečne. A teraz... Môj najväčší fail bol slab squat. Keď som dal 100 a neodložil sa mi to. Prečo 68? Poďme už, teraz som dal dvakrát po sebe. Len dáty 69, to je môj dnešný cieľ, poďme. Highlight tvojej GD kariéry. Jedeme. 69 hippy. To dám, ja viem, že dáme. Preto je čas na stávku. Dám 69% do 0,45. To je otázka. Já jsem se rozhodla natočit takový krátký svědectví kvůli očkování a chci jenom vlastně se sdílet o svědectví o tom, co mi řekl pán. A teď se hodně šíří učení o tom, že očkování je od ďábla a kdo se nechá očkovat, přijme jeho znamení. 160 bodíků, dobré. Yeah!
Poď! Na čo som to trénoval doteraz, keď som to teraz jak idiot zahral? Úplne sa zmetočne klikal hen tú poslednú, poslednú časť. Čo? Tu som ešte dneska potuším. Mal by som to dať podľa mňa do tých 0,45, nie? Aj keď 51 je moje maximum 51, takže ako tam budú ešte dosť stresy. Tam bude mi to kaziť môj vysoký tep isto. What the fuck, čo robím? Dal som, áno, tak sa ukáž. Tak sa ukáž. Prst mi už zamrza. Prst mi už zamrza. Čas zavrieť okno. Ty vole, ale už! Zbytočnosť. Divákom mi ukazuje. To je presne čas na 69%, myslím.
To som nečakal, že prejde, ja už som išiel, že som skapal a nejak som to pasol a neviem ako. Neokladeš 69. Ty klameš. Chujou. Pazvuky och ach, to na schvál som dal až tak dozadu, aby to bolo celé počuť. Mne to robí dobre také krásne pazvuky. Pravde, kvôli tým pazvukom hrám celý ten level. Prečo si tak dlho pri tej časti, lebo som chuj. No pome už. Ani čítať už neviem, vidíš, ani čítať už neviem. Tak moja obľúbená časť levela. Toto je pre mňa fun level. Pre mňa je toto fun level. Každý má niečo iné ako fun level. Ježiši Kriste. Daj to vrátko pokoj!
Partes, ďakujem. Veronika Veri, čo? Veronika Veri dostala suba. Ďakujem, Partes. Ďakujem, Partes. Veronika Veri. Veronika Veri, teraz máš suba a môžeš použiť emot FIF veľké X. FIF veľké X, no. London CZ, Uožupa UO, ďakujem, 8 dokopy, ďakujem. Fifx. Ty vole. Zdravím, čaute, ďakujem Partes, ďakujem za bity a za gifted sub. Ja zvolím prst. Jak trieskám tie myšky. Diná jezel. Mrdne dver ma do palice. Ja neviem, čo to je. Pome už. Málo času. Škoda. Ide vám Igo Amosego? Neviem, ja keď streamujem, tak sa sústredím na stream. Ale keď nejde, tak sa musíš pozrieť na Instagram Dovn. Dovn Detestor. Instagram nefunguje? Áno, nefunguje. Naučím ťa, Adam. Aha. Škoda. Ako je to jedna posun? Máme 65 do nadpisu. Ale 69 tam nebolo, čo je veľká škoda. Kúsok chýbal. Ach.
Veru. Veru, to je skoro jak veri. Musel tresknú hlavu. Škoda. To bol dobrý. Chápem, neviem. Škoda tohto pokusu celkom, ale poďme. Ale je tam forma, je tam forma, je tam forma. Morfa. Čo ešte nespí? A ona čo? Čo robíš hore? To jak si dovolil? Čo robíš hore? Čo si ešte hore? Jak to dnes si ešte hore? Podrž ma, prosím ťa.
Ma urve! Stále menší stres, aspoň máme už tam, už je pod stovku. Už je pod... no, už nie. Šesťdesiatdeväť. Gratulujeme k výhre. 4-4. Bolo to desné. Ale už to išlo, už akože som sa tam často dostával. Skoro som sa spravil z tých 69. Dobre. Výborný progres. Tretí ejto deň má celkom úspechy. Blbé je, že dal som toto. Ďakujem, Veronika, veri. To na teba som myslel, keď som dával tých 69%. Blbé je, že nás čaká najťažšia zlavila. Teraz prichádza peklo. Podľa mňa teraz za chvíľu. No však bol som už tak nabehnutý na to. No akože... 0 až 69 je ľahšie, jak 70 až 90 to mali, hej? Aby sme sa chápali. Áno, ja viem, parádne, ďakujem. Ďakujem. Tuto musím dostať do ruky, iba toto je také no... Návod na vytrenie prdele. Toto nie je ťažké, toto je ešte pohode, ale to UFO, čo tam pôjde. Ty vole! Toto. To bolo
jak to bolo? 2, 3, 4, 4? 2. Jak to bolo, bola? Budú ešte pazvuky. Tanečky. Bola som si normálne ublížil, ak som tlieskal. Ináč, sranda, že jak je high a potom je buy, tak je aj Eito a Eito X. Ale to nejdem hrať ani náhodou. Eito X nechcem hrať nikdy. Už funguje čosi. Dosť to? Čo? Teraz idem trénovať tu, ten UFO. Toto nechcem hrať isto, nie? Som to pozeral včera, čo má dlhšie intro a je to ťažšie celé, úplne že hnus, to je extrém démon. Ale oveľa ťažšie to je. Neviem, čo pôjdem potom, ale toto nepôjdem hrať. Over Buffalo Trash Level, no. Presne tak. Triple. Over Buffalo Trash Level. Ale ej, to nie je také trash, mi nepríde ej, to nejaké moc, že trash. Také príjemné mi príde ej, to neviem. Jak to bolo, Boa? Ja som to minulé trénoval jak idiot hodinu a zabudol som, jak som to prechádzal. No, došla mi správa. Ďakujem.
Bola úplne to vypadlo, ak som minulo trénoval som tú hodinu. 3, 4, 3, 2, nie, na konci bola trojka. Však medie ma z toho videa, ale keby som ho našiel vôbec. Toto je chujovina, toto je zlý tutoriál. Tu ma povedal, že neskôr klikni a drž. No, hardest parts of the level. Tri, štyri, tri, dva, na konci, ja to si už hovoril. Hardest part, no. No, ja som taký trpezlivý človek. No, 3, 4, 3, 3, no. Toto je sračka, tam máš kliknúť. To pôjde. Sexuální anální praktiky. Skápe na triplu. Čo máš proti sexuálnym análnym praktikám, Dávid? Chod spať. No. Wow, OK.
Jak hejtím. Škoda. Rita vec cvične príjemná. Tak ale čo sa týka... Čo sa týka mňa. To je ľahká hra toto, to dneska ešte prejdeme. Dám stávku do jednej. Stávka, či to prejdem do jednej celé, nie? Má byť nejak handru. Ako ide mi to lepšie, ako minulý by som povedal. Toto v pohode môžeme na random šťastičko na 100%. Toto je najťažšia časť levela. Toto, čo tu vidíš. Dopustil časy. A tu sa nemôžem ty vole úplne že urobiť na tom, že to zvládnem, lebo ja sa túto väčšinou urobím, že čo si dal som to a potom dosadem to ľahkú časť. Ufo na konci, no to je tiež také, už to je také zradné, že keď máš tiež 150, tak tam urob tie kliky 4 dobre. Presne, že to dám a potom... Čo si povedal o Practice Songe? Jeb hviedička, hviedička tu? Ja, vysvetli mi, prečo tak tu ľudia píšu vôbec s tým hviedičkami. Čo to je za štýl? A veľa ľudí to používa, ja nechávam prečo. To keď niekto takto hviezdičkuje, tak normálne už prvý dojem na mňa spraví, že si ho zaradím, že medzi dementov. Ale nebolo to dobre teraz ten skok tam. Čo sa urážaš hneď? Si mi neodpovedal. Jakže vy odpovedal, si mi neodpovedal, že prečo tam píšeš tak s tými hviezdičkami? No. A jak to, že tam nemáš, tak to túto si zaklikneš, že mega hack. Practice music hack.
Hex. Tento portál musí pochopiť lepšie. Klikej až za ním s raketkou, ne do nej s UFM. Jaj? Že nejak v tom portáli kliknú, nie? Alebo tak nejak. Turnaj je v Nikkei. Však a dojde raz tým uvidíš. Počkáš, budeš za ním? Ja je? Také fajné, ho, viedička, no, som nezvyk, viedička, kal. Boha už. Fif, ho, viedička, no. Toto je najotravnejšia časť a im vyznie zle. Zle. Verím ti, bojujú to, ale dneska neprejdem aj náhodou, toto je, hovorím, na 10 streamov minimálne tento level.
To ja to musím aj dostať do ruky London CZ. Minul som to už cca akože mal, že možno každý tretí alebo piatý pokus som to zvládal a teraz zase som rozladený. Ťažobajta to strašná. Nebúcham po stole. Tak to je praktis. Kadiť na záchode dokáže každý masňák z mesta. Ale co, když na vás nenadála potreba príde v lese, v horách nebo u vody? Našťastie to americký časopis Backpacker. Jeho redaktori znajú všechny taj a nástrahy dobrodružných aktivit, včetne vymiešovaní v divočine. Je to tá nejprírodnejší vec na svete, píše Backpacker. Nedopuste, aby vám absence porcelánovej misie zabránila v kempovaní v divočine. Ja tiež sa vyserem v lese hocikedy. Vykopajte díru aspoň 4 metrov hlbokou a aspoň 100 metrov zálenou o zdroju vody, kempu nebo cesty. Kolona držte u sebe, usnadní to balans a pak proste hoďte bobek na bobku. Praktis je, že praktis. Čo je praktis? Spadla kláda, boulderový balvan, spící seneček Bambi. Všechny tyto prírodní predmety venku hravie nahradí porcelánovou mísu. Bonus, chystáte sa do exotických krajín, třeba do Indie, naučite správne používať turecký záchod. Najlepšie je tak ideálne vojsť do portálu, že urobíš dva kliky, jeden taký s miernym opozdením a vtedy tak pekne tam tak úplne, že krásne prejde. Takto. Praktis je praktis. Do Kristrema? Neviem, už nie je dlho. Dneska som urobil veľké pokroky, podľa mňa. Vidíš? Tri po sebe som dal práve. Toto je kľúčová časť levela, toto. A ešte jedna vec, že toto už keď prejdem, tak chcem dať už 100%. Tu už keď skapem, tak budem nasratý. Nepríjmam žiadnu smrť za 78%. Každá smrť za 78% je smrť bytočná. Teda, dobre, môžem skápať na tom ďalšom ufe, ale skápať tu alebo tu, alebo na tomto je smrť vidiočná. Skápať na tom ufe ďalšom ešte berem. Ešte prijímam. Pomalejš? No ja robím tak, že dva a mierna prestávka a posledný, tak mi to vychádza. Takto, jak som spredá spravil. Ale takedy, keď vôjdem moc nízko do portálu, tak som zle už, no. No, teraz, no. Oh,
som normálne, už mám prst zemretý z toho. Toto keď tam posto, tak končíme. Dám 78 až 100 a ideme do ryti. No, to som čítal, že by sa mal srať tak, že čupíš na hlezli. Áno. Veľká pravda. Ja viem London, ja viem už London, že ako to prechádzať, len ešte nemám to úplne v ruke. Ja som čítal, že by sa malo srať iba na hajzli. A keď si venku? Keď to na teba príde venku, čo urobíš? Boa, meškám hodinu 10, aby som poprial Romanovi Dragulovi k jeho meninkám, lebo ten degeš musí mať narodeniny a meniny v jednom týždni, chápeš? V jednom týždni, v jednom týždni, v jednom týždni, v jednom týždni. Nejak tuto 999, avatar 999, čo má narodeniny a meniny presne pol roka od seba. Od neho sa uč. Pridám čiernu ruku. Od neho sa uč. Presne pol roka od seba. Každým 4 videa. Čo? Do umývadla musíš ty kovno. Ja serem všade. Máme aj takú aplikáciu. Kľudne si stiahni. Nie? By som sa pridal. Je taká sociálna sieť, že Pomap sa to volá a tam vždy môžeš s kamarátmi vždy si ukázať, kde seriete. Napríklad, toto sú všetky naše hovna. Tu sme strali všade, počkaj. Tu sme strali na Slovensku. Tu niekto stral aj v Polsku. Česku sa stralo aj. Česku. Dokonca máme hovno aj v Slovinsku, ale aj v Maďarsku a dokonca už pribudlo aj Srbsko. A najlegendárnejšie hovno, aké sme dali. Gifted sub! Ďakujem pekne za 13. gifted sub, áno. Je aj hovno na lodi, dokonca v mori, áno, ale najlegendárnejšie hovno, aké som vypustil, je priamo v Ríme, a ak to zoomneš, tak to hovno je priamo pod pápežovým domom. Vo Vatikáne som sa vysral a zaznamenal som si to po mapy. Vatikáno. No, takže normálne proste si zaznamenávame, kde všade sme srali. A potom si môžeš aj oddeliť, že to sú priatelia, ale tu sú aj, že iba moje hovna. Iba moje hovna. Tak ja som obsral takúto časť sveta. Ešte mám čo robiť, ale. Ešte mám čo robiť. Poď, nie, Roman Dragula, pridám si ťa. V Topolčanoch ešte nemáme žiadne hovno. No, inak. Hej, no, akože... Máme resty. V Topolčanoch žiadne hovno. Dokonca sme tam boli aj one na cinteríny a nesral som tam. Veľké chyby. Veľké stracie chyby. Nevyužité príležitosti. Sme boli na cinterínoch a nesral som tam. Nemáme ešte Topolčany.
Ale máme... No jedne u Georgea som sral, ale to je kúsok, no. To je cez ten oný tribeč posratý. Takže ako tak, no. Je to ale fakt dobrá aplikácia, akože. Už to máme dlho, už to máme neviem koľko. Rok to už aj bude? No a kto bude ale ten prvý frajer, čo sa zistrie na inom kontinente? To je to, že my všetko držíme v rozmedziach najjužnejšie hovno Taliansko, tam je Srbsko, Slovinsko a tak, a hore sme, ty vole, máme tam akože, počkaj, Polsku, nemám priateľov, v Polsku sú, no. V Polsku a Česko, no. A vyššie už nie sme a vľavo sme najviac to Taliansko, nič ďalej a vpravo najviac východné hovno je v Šírava od Xerafata. Keď tam bol chlastať. Takže ako nedostatky kus. Zdravý som. Kam sa až rozširíme, lebo zatiaľ to držíme takto, no. Všetko takto. Stredie Európy. Tie hovná. V lietadle by bolo cool, no, len tam neviem, či chytíš zrovna oné, lokáciu. Neviem, jak to funguje. Nechytíš tam lokáciu, neviem, takže chytíš? Nechytíš. Halo, willkommen beim einen neuen Video, ich wollte... Čo to je, prosím? Čo to je? Ježiši Kriste! Ináč, to som nechcel spraviť zrovna. Do faka, nevadí. Ináč, Roman Dragula písal z toho roku, že vraj si verí, že bude lepší ako ja v CSGO turnaji. Potom im pripomeňte, 5.3. že dáme prediction. Dáme prediction, kto z nás bude mať viacej kilov. Kto z nás bude mať viacej kilov. Ja si verím. S týmito gamerskými okuliármi, aspoň na 3 kily. Ukáž 7 rokov nemčiny, čo si mal či koľko? 4 roky som mal nemčiny a neviem ani hovno. Kto bude mať viac kilov? Ináč vychádza to úplne sprosto. Nakoniec tú sobotu 5. bude o 13. ten CSGO a o 14. už mám mať Bravo Stars turnaj, takže dúfam, že nebude nikto meškať. Teda dúfam, že CSGO nebude meškať a Bravo Stars bude meškať. Že by to akurát išlo. Len 4, no? Len 4. To som dobre dal. To som dobre dal. Od 7. na základke plus 4 na strednej. Ja iba 4 tam, akože tie posledné. Zdarec! Ale už! Čauko! Čo toľko nových ľudí chodí? No. No, však to London. To je to. To je to. Na základke ste mali druhý jazyk? My sme mali povinný druhý jazyk od posledných 4 rokov. Ale no! Oh,
Jak to, že toto mi robí takedy? To asi skoro kliknem. Nega, nega. Gama. Ježiš. S CS-kom? Výborne. Idem vyhrať turnaj 3 spolu. To je ťažoba. A 98 bude ešte aj. To budú 100% faily. Ja som si zrušil praktice degeš. To dáme. Extrém démon? Nie. Toto je môj druhý insane. Thank you.
double klikol omylom. Neviem dať Easy Demon, to neplatí. To nie, že neviem, ale nechce sa mi dať Easy Demon. Keď Adam z jeho kriplavou rukou vydať oné B, tak každý vydať Easy Demon. Ešte mi neprepína. Zubný strojček mal, no. Sa hodín? Málo. Málo. Koľko? Neviem. 2 roky asi? Tak ty asi. Neviem. Frustrujúci. A ja sa rád frustrujem. Prvé govno, čo si? Gratulujem. Mačičiatko. Neviem, čo tu srem, to je úplne ľahké. Ľahké. Pomap. P-O-O-P-M-A-P. Ale už boa. Gumičky, no to si pamätám, tam nedávali už na konci gumičky. Zvládneš. Čo tu robím? No už toto trénujem a to je proste záver levela, ktorý dávam raz z 50 pokusov. Toto musím dotrénovať tak, že to budem dávať furt. Máme 0,60, máme 0,69 a máme 78 až 100. 0,69, 69 až 78 a 78 až 100. To už som dal. A už len dať to po sebe. Thank you.
Dobre celkom, nie? Čo si? Nepôjdem ešte od nuly, dneska nepôjdem hrať od nuly, toto budem trénovať ešte ďalší stream celý. Tri hodiny som cvičila. To by som si pozrel. A došiel Ožupavo po roku inak. Po roku som došiel, to je Dačová Kristína. GTA neviem. Podľa mňa vy dve asi si súdení, Ožupov a Blueberries. Každý sem chodí raz za rok a zrovna ste sa našli na jednom vedľom moment obidva v chate. Jak to je možné? Karmický deň. Tretí. Pozitívne je, že ani raz si neskápal na tom tripli. Čo, Kristina, ty klameš každý deň. Uvidíme sír do Geris. Snáď takedy áno. Snáď takedy áno. Stále to je ťažoba, no. Ja sa nemôžem pohnúť ďalej, kým toto nebude dávať aspoň každý druhý pokus. Čo, aspoň že o mesiac, tak keď sa stáva, že aj o pol roka sa ti posunie zubár. Wow.
Neviem, ťažké otázky mi dávaš celkom. Sire doger ist z... Dám ešte jeden a serem na to. Však dočkaj, odídeš cez školy a potom prerobia. Najlepšie. Nám tak prerobili školský dvor, keď som odišiel. Koľko máme? 1400. 1500. 900. Cez 3000. Není zle. Do tých 10 by som to mohol dať. BRB. Kompe dostala škola upgrade. Však u nás to je možno aj vidno na Google. Do 5-ka nie. No. Tak to vyzerá. Pekne už prerobené, vidíš, všetko pekne aj opolťané, pekne nové. A keď som tam chodil ja... Tak, takýto grc. Takýto grc rozpadnutý, tento pod má dieru v sebe. Sme prekopávali cez ten pod loptu, vždy sme museli potom behať po loptu, jak idioti. Nemá to žiadne opotenie, takže furt si prekopával loptu úplne do ryti, preč. Rozbité, že ty veľa kopňaš loptu a zrazu vyletí ven, lebo úplne hrbolátý povrch. A potom som odišiel. August 2014, to som v tom roku som maturoval. Rozbité. A potom 2018, bum. Parádne, zahradte, zvládnu to, ale nie, nie je to ešte prejdené. Odkedy chodím na tú školu, tak to sú furt reklamy na Samsung. Tu vždy vidíš, aký nový mobil Samsungovi. Počkaj. 2012, hen? Čo, tam nebola reklama vtedy ešte? 2014 už je. Samsung Galaxy S5. Ideš dopredu? Galaxy S9. Ideš dopredu? Galaxy A. No. Tak ale aspoň majú, no aspoň majú pekný dvor. My máme spomienky na ten starý. No, to ako furt, to má proste Samsung, to má doživotne kúpené asi, alebo čo, túto onú plochu veľkú. Toto je, počkaj, nie, 2012. Tak ale, nie je to taká pekná budova, že by tam tá reklama vadila.
No, a máte Dan Andreja vďaka našej škole. Hen. To čo? Dobre, nie? Kedy si v Bratislave si mal ešte výhľady? Už nemáš. Už nič nevidíš z tej budovy všade. Tam si bol, čo si? No, však zvedla ním, no. Som každý deň chodeval skoro do spolužiakom odprvadiť na autobusovú. Klasika stará. Á, tu už vidíš zrát, počkaj, nie, no. Vráťme sa. Tu som mal autoškolu. Tu som chodil do autoškoly. Hneď vedľa školy. Aha. Autoškola. Tuto. Autoškola Feky. Tam som chodil do autoškoly. Tu som spal vždy po škole. Autoškola Feky. To čo? To čo? Zrobil si? Čo, nie som tupec. Nie som tupec. Á, staré niby. Nikto mi nepísal ešte, že ma videl na onem. Street view. Snaď už dneska zapnem s tým skôr, lebo chcem aj to CSGO, aj shakey. A možno ďalší progres, ej, to aj nebude, že progres, ale skôr practice. Jak mám teraz 069, 6978 a 78 až 100, tak teraz je to často rozjeden 069 a 6900. To bude ďalšie, skôr tých 69 až 100 by som trénoval. To bude taký... Alebo len tých 6978, nech dávam furt. Najprv 6978, nech dávam aspoň každý piaty pokus. A potom 7, 8 až 100 každý tretí pokus. Každý tretí pokus, keď tam obidve, tak to je aká šanca? 1 lomeno 3 krát 1 lomeno 3, to je 1 lomeno 9. A keď sa naučím tú prvú polku, tiež každý tretí pokus, tak to je 1 lomeno 27 a to sú 3% šanca, že prejdem level. To je dobre celkom. Každú z tých častí musím dávať každý tretí pokus a mám potom takú, že... takú 3% šancu. A to je už celkom akože dosť dobrá šanca na Insane Demon. Naša postava? Nič nepadne. Padlo! Ja neverím, preboha. Toto som čakal na toto, tu som čakal. Boha, 16 eur mi padlo, 16 eur mi trvalo, kým mi toto pičovňa padne. 16 eur, boha, ja som taký idiot, 16 eur som točil túto pičovinu, aby mi padla. Ten vpravo. No, stred môže byť. Teraz čo? A inak už mám vytočených 401, prosím. On to robí? To čo je za automat? Krát 2? Bude krát 2 ešte, čo si? Čakala, to čo sú za slabé spiny? To čo? No! No! Sa u mňa už usmialo šťastie ešte. Jaké? Práve zase nie? Dáme zase pravej. Nie?
Dobre, môže byť. Môže byť. Aj, bože, nemôže byť, 9, 6, 5 tam bolo. Kurva. Nevadí. Však ale to čo je? Boha, nič mi nepadá, kurva. 3 výhry v rade je 50 bodov, 5 prehier je 20 bodov a stav 1 euro viac. Toto je ináč spoiler na zajtrajší. Odmeny jednuté, kurva. Ktorá mňa bude najviac? Neviem. Ja ako teraz hrám toho s tým elixírom a Demon Hunter, tuším, je to tá nová, tá mňa až tak nebaví. Ale Berserker je dobrý na hubičky a ten s elixírom ma tiež baví a neviem, neviem, tak podľa, neviem, neviem ani ktorá, neviem. Tá s tým elixírom ma celkom baví, ale je sláva proti inťákom. Chod do riti už. Chod do riti. Chod, boha. A neviem. O môj bože, o môj bože. Veľa ich strašne bola. Prečo? Prečo? No a toto ináč k tomu zajtrašnému turnaju, čo bude vlastne dnešnému už. Tak je to celodenný turnaj. No dobre, že som... Ďakujem, drahý. Aj mag je fajn. Len o 16 eur. Vieš, ja teraz hrávam dva servery iba. Ja hrávam... Však stane sa. Ja hrám... Tento a tento server. A mám toho s tým elixírom, ten ma baví celkom. A potom mám tohto, to vtedy bola nová postava. A to je taká divná, no. Jaký to je vlastne rebríček? Ja by som to pozrel ešte, počkaj. No a ide o to, že celodenný turnaj, a keď máš 5 po sebe, tak dostávaš nejakú výhru a 3, jak to bolo? No počkaj, však otvorí dačo. Proste musíš dať 600 točiek dokopy, hej? Max 600 točiek. Za eurovú točku máš 10 bodov, takže ja chcem točiť eurovej točky. Ja zajtra, ja dneska večer chcem robiť 600 eurový točiek, preto 600 eurový turnaj, lebo idem robiť 600 eurových točiek, aby som mal 10 bodov za každú, čo je 6000 bodov za to, že dávam eurové točky. Plus, máš ešte body za to, keď dáš nejaké výhry v rade alebo prehry v rade. A chcem dávať Dynamite Winches a odblokovať všetky bonusy na eurových točkách. Ešte toto som neskúšal, tak chápeš, treba vyskúšať všetky automatične. Vôli tebe? Čo? A hráš oné? Free to play? Ideme dvoje eurové, nie? Jak 1000 eur? Čo si, ja som vyhral 1000 eur, čo? 1000 eur som vyhral. A to je cool, že takto hráva takto. 286, to pekne. Free-to-play, to pekne, free-to-play 286, to dosť dobre. Poďme to dotočiť a poďme už spať. No a, 3 výhry v rade 50 bodov a 5 prehier v rade 20 bodov. Stav 1 euro 10 bodov. Takže najlepšie, keby ti furt padajú tým v rade, no vieš, aj do toho ešte eurové. For the bonus! Zdraví sa, jak to dopadne, to bude dneska bude veľký strejema. Neviem, či vôbec vidíš raz na Eito. Aj keď asi Eito iba 6 spinov. Chcem dať asi celkovo šejky. Točky a také rýchle aj to. Spať by trebalo ísť, áno. Ja ešte si dám kyberpunč po tomto. Tak aspoň 5 prehier. A idem spať. A potrebujem sa vyspať už viac, lebo posledné 2 dní som spal málo. Som spal málo. Takže... Ja sa idem zahrať kyberpunč. To je strašne zložitá hra inak. Ja som rád za takýto ľudí, ako je tento. Strašne. Že niekto je ochotný proste, myslím ešte v noci o 10:00 napísať takýto komentár dlhý. Dobre, dávam vám, posielam vás onemu, Degenerovi. Ja si ešte pozriem, jak dospinuje a pôjdem si točiť a pôjdem spať. Takto sa vyhrávajú milióny, no. Boha, aj tu mi padlo viac, jak z toho pojebaného bonusu, to čo je? Nego, ďakujem, že ste boli dneska veľké úspechy, 69%, 69 až 78, 78 až 100, dal som to level na 3 časti, začal dobre, do 10 streamov to mám podľa mňa. To pôjde. To pôjde, ej to! A potom môžeme ísť na bodbac, nie? Desiatky? Ďakujem, dobrú noc a krásne erotické sny praje Veronika Veri. Nech ti tam vzdychá tá typkina z Geodešu celý čas. Áno, tá typkina z Geodešu. Nega. Snad nám budú stačiť. Dovidenia, do počutia a dovi. Dovidenia a dovi.
Diečka, krásne, a pojdeš zmiznú všetky. Kvečka, boha, bohatstvo tu. A nič. V rozumnom čase zabudiť. Dovidenia. Dovodajno, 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 dovodajno. Pozdravujte, Degenera. Prečo mi to dalo zase na Degenera. Mňa máme nočnú každý nejak ty. Si mohol odísť skorej. Dovi. Spinning for the bonus. For the bonus. For the bonus. A desiatky. Čau, lebo penis. Bonus. Čo si? Pivko dal rejda, ďakujem, ďakujem za 38 ľudí. Čo si, to už ste skončili? Už si vyhral ten level, či nie? Dobrý deň, sa praje. Dobrý, dobrý, dobrý. Práve točíme penieži, čo si? Už som 17 eur v mínuse za dnešný deň. Neskončili sme ešte? Jak neskončili? Však teraz si mi dal rejda. O! Desiatky, pome, head! Kurva! No, dobrý večer, točíme, točíme. Áno, točíme, točíme. Ďakujem za rejda. Piče. Doma točím, bohužiaľ doma. Ale v podstate, dovidenia. Keď vyhrám milióny, tak budem aj v robote, ale zatiaľ... Dovi, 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 dovi